Rozbila zrkadlo a teraz 7 rokov nešťastia. Sedí na posteli zúfala, že čo jej život prináša. Samé klamstva a samé zrady. Ak si to čo zažili, tak povedz sami. Prečo mi hovoria, že som beznadejný prípad, ale ja verím, že budem väčší ako ty šprtí. A že dokážem veľké veci, že Boh súd zariadí, však ho súd zariadí. Viem, že by si veľa vecí chcel, ale nemáš na to. A tak ukáž na to, ale poviem ti niečo, buď rád, že máš rodinu a že máš zdravie a že máš rodinu a viem, že si myslíš, že sa ti všetko zrútilo, ale never tomu. Všetko sa len začína a ty môžeš začať novú kapitolu. A ja vím, že život ti dá veľa prekvapení a niekedy padneš a treba začiť všetky stehy. Ja ležíš krvavý na zemi a celý život je stratený a môžeš ísť do výtí s touto dobou, je to strašné, ale nebo však ona za chvíľu padne. Robíte rozdiely medzi cigánom a bielým, ale podľa mňa to je jedno, však každý je si rovný. Dnes, včera, zajtra po obede a nič sa nezmenilo a každý také istého v svete. Tak vás nechápem a môžete si o mne hovoriť čo nechcete, však vy dobre viete, že mám vás tam, kde odkiaľ si vyšiel. Aha, tam odkiaľ si vyšiel. Však vy viete, že mám vás je. Tam odkiaľ si vyšiel. Choďte do piče matere, všetci skurvisínsky. Odkiaľ si vyšiel, tak toľko zo života, ale deň čo deň môžeš padať, alebo sa z toho nalovať, alebo jovať, lebo 8-5-1-5, to sú tí frajeri, čo sú tebe otvorení a zabije ťa jedným slovkom. A mám ťa v ryti, môjko trápny Dimitri Dalí diav. Ja nem som beznadejný prípad, ja sa pekne smejem a sedí ho strom a hovorí, že sa zabije a hovorí, že život sa mu celý zrútil a ja mu odpovedám, život je plný prekvapení, tak neboj nič, lebo prežije len človek prebojný a sedí nad popolníkom neprešťuk a zadil ho jeden vyjebaný hňup. Zadil ho jeden vyjebaný hňup. Aha, hodila zrkadlo, toto je Mike. Zdraví vás, toto je pesnička o tom, ak jedno pojebané zrkadlo môže spôsobiť toľko rán. Ja... Yo, so I just made a banging track real quick, man. It was